Ako som vám naposledy slúbil, vážení diváci, budeme dnes pokračovať v spomienkach na oslavy 660. výročia prvej zmienky o meste Žarnovica. Kým v predchádzajúcej relácii sme sa venovali tomu, čo sa 21. júna 1992 udialo v dopoludnejších hodinách, dnes sa prenesieme na popoludnejšiu časť oslav, ktorá sa konala v mestskom športovom areáli. Každé mesto, každá dedina, každá osada má svoju históriu. Niekto bohatšiu, niekto chudobnejšiu, niekto radostnejšiu, niekto menej radostnú, niekto bohatú, niekto menej bohatú. Poznať ju, poznať dvojí život našich predkov je našou mravnou i morálnou pomysťou. Oslavy, ktorých hlavným organizátorom bolo Mestské kultúrne stredisko, pokračovali popoludní v Mestskom športovom areáli. Ochotnícky divadelníci a rad dobrovoľníkov pripravili a predviedli sériu výstupov z dejín Žarnovice podľa scenára pána Eduarda Drienku. Jednotlivé výstupy dokumentovali najprv osídľovanie Žarnovice, potom zriadenie mýtnej stanice, darovanie revišského panstva Dóciovcom, zachovanú korešpondenciu Dóciovcov v slovenčine, poradu v Žarnovickom kaštieli pred zvyšujúcim sa tureckým nebezpečenstvom, vpád Turkov do Žarnovice v roku 1647, udelenie privilégií organizovania trhov a jarmokov v Žarnovici, vyznamenanie richtára Ľudovíta Petrovského a nakoniec vyhlásenie deklarácie slovenského národa v roku 1918. Do prezentácie tragického tureckého vpádu sa zapojila vtedy aj skupina historických šermiarov a popravu Žigmunda Dóciho predviedla svojským spôsobom. Ďakujem za pozornosť.
pánovi Matáš. My, Matej Hoňaní Korby, rád uhriem, rád Hoňaní Matie, dnešným dňom zanie na Ježiške pánstvo s týmito podarskými obstami. Hodnica, Rudno, Lehota, Kopanice, Bukovina, Remište, Dáňa, Rávka, Prokon, Lutanica a Darnovica, mojemu poslaníkovi, strážcovi kráľovskej koruny, zástupcovi Palatína, jedenskému administrátorovi, ďavieckému biskupovi Urbanu Dolovskému nadlaku, do večnej drži a užívania. Obsadili tepol pri hrone ako sídlo župy. Dostali sa do blízkosti bohatých banských miest i Žarnovice. V jej kaštieli konali sa viaceré zasadania župy a porady zástupcov banských miest. Po skončení svätej omše bude v kostole polhodinový program tohoto špičkového umeleckého telesa. Slavy 660. výročia prvej písomnej zmienky o Žarnovici pokračovali aj o týždeň 28. júna. Na slávnostnej svätej omši v nedeľu účinkoval spevácky zbor Lúčnica. Večer sa v mestskom športovom areáli konal koncert skupiny Amadeus pod vedením správcu žarnovickej farnosti magistra Jána Flajžíka umeleckých kruhoch známeho pod pseudonymom Janko Manašovský.